ale všetci dobre viete, že Bratislava nevie o tom, aký je skutočný život na Slovensku. Bratislava nevie, čo sú to skutočné problémy. Bratislava nevie, aká je životná úroveň ľudí, ktorí v Bratislave nežijú. A preto nevidí vôbec žiadny význam v tom, aby som bol niekde v Bratislave. Ak to v našom štáte, ktorý je zatiaľ stále náš, chceme zmeniť k lepšiemu, musíme to začať meniť všade inde, len nie v tej zhnitej Bratislave. Super, super. Stretli sme sa tu, aby sme si pripomenuli 20. výročie tzv. Dňa za slobodu, Dňa boja za slobodu a demokraciu. Ja si však myslím, že aspoň ten názov tohto stretnutia je omyl. Sme tu v podstate omylom. A viete prečo? Pretože žiadny boj za slobodu a demokraciu sa pred 20 rokmi nekonal. Áno! Podvod! V ten deň sa totiž nič nezmenilo napriek tomu, že to bola akože revolúcia. Keď si niekto myslí, že sa niečo zmenilo, odpovedajte si na tieto otázky. Vládnu nám tu dnes komunisti? Áno! Smejú sa nám do očí zlodeji nazývaní privatizéri? Áno! Zabíjajú našich ľudí v mestách a dedinách, najmä na východnom Slovensku, paraziti? Áno! A vy si myslíte, že toto je sloboda a demokracia? Nie! Takže ja si myslím, že je najvyšší čas, aby prišiel deň, možno nie dnes, ale aby prišiel deň, naozaj deň boja za slobodu a demokraciu, deň boja, ktorý oslobodí nás všetkých normálnych, slušných ľudí od príživníkov, od parazitov, od toho, aby slušný človek bol v tomto štáte iba nástrojom, otrokom, ktorý musí robiť, platiť dane, aby sa paraziti, či už v osadách, alebo v oblekoch a v kravatách, mali dobre na náš úkor. Áno! Keď si niekto z vás náhodou myslí, že tejto vláde záleží na tom, ako sa máme my, obyčajní ľudia, musím ho vyviesť z omylu. Trošku si teraz porozprávame o súčasnej vláde, ale aby bolo jasné, medzi Ficom a Dzurindom nie je vôbec žiadny rozdiel. Zlodej strieda zlodeja, zradca strieda zradcu. To je rozdiel všetkých vlád po 93. Jeden je v modrom, druhý je v červenom. Inak žiadny rozdiel medzi nimi nie je. Kritizovali ste tu pred chvíľkou médiá, že dajú len to, čo sa im hodí. Preto je potrebné chodiť na takéto akcie, je potrebné zobrať svoju rodinu, deti, všetkých, aby čo najviac ľudí bolo na takýchto akciách, aby videli naživo naozaj, čo sa tu deje, čo sa tu rozpráva, aby potom ľudia neverili tomu, čo uvidia niekde na markíze, že sa stretli nejakí extrémisti alebo fašisti, pretože len tým, že osobne ľudí budeme presviečať, prelomíme tú mediálnu barikádu, tú mediálnu blokádu našich myšlienok a len potom môžeme naozaj ľuďom otvoriť oči, ako tu predo mňou povedal Rado Novotný, a povedať im, že aká je to sloboda, keď sme stratili vlastnú menu, stratili sme vlastné hranice, za chvíľku stratíme vlastné symboly a vlastný jazyk. Čo to bude za štát? Áno! Pravda! Dnes je pár dní po voľbách, ktoré ukázali, aká naozaj skutočne až neuveriteľne zhnitá je súčasná vláda. A viete prečo? Ešte aj tie médiá to dali, že kandidáti vládnej strany Smer minimálne v 2 krajoch získali svoju prevahu vďaka kupovaniu hlasov osadníkov. Cigánskych osadníkov. Hanba! Podvod! A ja sa vás teraz priatelia spýtam, Klamári! prečo by vláda, ktorá si svoje miesta zabezpečuje kupovaním cigánskych hlasov, prečo by sa mala starať o nás bielých? Predsa čím viac bude cigáňov v osadách,
tým lacnejšie a viac hlasov si kúpia a tým dlhšie môžu vo svojich funkciách byť. Z tohto môžete vidieť, že tejto vláde skutočne ide o to, aby slušní pracujúci ľudia sa mali dobre. Nejde jej o to, aby sa zastávala nás, obyčajných ľudí. Ide jej len o to, aby si spestovala svojich parazitov, pomocných ktorých si chce zabezpečiť trvalú vládu nad týmto Slovenskom, nad nami. A toto nemôžeme dopustiť. Videli ste v Šarišských Michalanoch, čo sa stane, keď si niekto dovolí povedať, že sú zvýhodňovaní cigáni, ktorí keď nevedia čo o dobroty, tak niektorí z nich zabíjajú našich ľudí. Čo sa stane, keď niekto začne kritizovať vládu za to, že sa nestará už aj o nich, o nás, stále iba o nich? Prečo nemôžu pre nás postaviť byty zadarmo? Prečo sa pre nás nedajú peniaze z Európskej únie, ale si len pre nich? A prečo všetci tí, ktorí sa ozvú a povedia, že sa im to nepáči, sú rasisti a fašisti a na každom 3. metri ich zastavuje policajná hliadka, fotí si ich, pýta si doklady. Pýta sa vás, naozaj si myslíte, že toto je sloboda a demokracia? Nie! Naozaj si myslíte, že zákon platí pre všetkých rovnako, bez ohľadu na farbu pleti? Nie! A naozaj si myslíte, že chudáčikovia v osadách nežijú na náš úkor? Nie! Vidíte sami, vždy sa nájdu peniaze na to, aby boli ticho. Nájdu sa peniaze, za ktoré sa kúpia hlasy, nájdu sa peniaze, za ktoré sa postavia nové byty, nájdu sa peniaze na to, aby tie detičky malé, ktoré nechcú chodiť do školy, aby sa dali rodičom peniaze a chodili do školy. Ja sa pýtam, kto dá bielej matke peniaze za to, že svoje dieťa pošle do školy? Nikto! Kto dá bielej matke peniaze za to, že sa o svoje dieťa slušne a poctivo stará? Nikto! A za toto nie sú ale zodpovední cigáni. Nemôžete hádzať vinu na nich. Za toto je zodpovedná vláda, ktorú mnohí nás volili a preto je najvyšší čas, aby sme s touto vládou raz a navždy skoncovali a aby v Slovenskej republike bola vláda národná a vláda skutočne sociálna. To znamená, aby tu bola vláda, ktorá zabezpečí, že zákon bude platiť pre všetkých rovnako. Áno! Výborne, ale dobre hovorí. Videli ste sami, že v Banskobystrickom kraji sa našlo skoro 14 000 ľudí, ktorí chceli, aby zákon pre každého platil rovnako. Verím tomu, že v blížiacich parlamentných voľbách sa v rámci celej republiky, sa v Bystrickom, Prešovskom, Košickom, Žilinskom, Trenčianskom a možno aj v tom Bratislavskom kraji nájde o mnoho viac ľudí, ktorí budú chcieť skutočnú zmenu a ktorí budú chcieť to, aby pre bielých boli výhody rovnako ako pre čiernych a aby čierni mali tie isté povinnosti, čo bieli. Nikto tu nechce nikoho diskriminovať, ale musíme si otvoriť oči a povedať, že dnes sme my tá diskriminovaná väčšina. Ak sa toto čoskoro nezmení, skončíme ako Francúzi alebo Nemci. Budeme ťahať za kratší povraz vo vlastnom štáte. A to len preto, že sa všetci boja povedať svoj názor, to len preto, že sa boja priznať takéto akcie a podporiť myšlienky ľudí, ktorí sa neboja. Ak sa budeme mať teraz, potom nám už nič iné ako strach neostane. Na záver vás chcem len vyzvať, aby ste už neverili tým usmiatým ksichtom z billboardov a z reklám, pretože naozaj nie je medzi nimi žiadny rozdiel. Ten je síce v modrom, ten je v červenom, slúbi vám každý aj nemožné, otázka je, čo potom pre vás spraví. Čo pre vás spravili politici? Nič! Čo pre vás spravila vláda z Bratislavy? Nič! Aký je rozdiel v tom, či nám vládli komunisti v 89. alebo na komunisti vládnu v 2009. Aký je rozdiel? Dvíhajú si platy! Presne tak, na to, aby si poslanci a vláda zdvihli platy, na to sa peniaze tiež vždy nájdú. Zaujímavé, že na takéto veci sa peniaze nájdú, ale na potreby ľudí, normálnych ľudí, slušných občanov, ktorí robia, chodia do roboty a snažia sa mať slušnú rodinu, pre nich sa peniaze nikdy nenájdu. Toto nie je choré, toto je už zhrnité.
zmena možno príde v týchto parlamentných voľbách. Chystáme novú politickú stranu, ktorú keď podporíte aj vy, a verím tomu, že na východnom Slovensku sa nájde veľa ľudí, ktorí tú stranu podporia nielen podpisom do petície, ale svojim aktívnym pričinením, svojou robotou, svojimi činmi, tak spoločne dosiahneme to, aby sa naše názory nezačali rozprávať iba na uliciach a námestiach, kde nás okrem televízie monitoruje kriminálna polícia a neviem akí panáčikovia platení z našich daní, ale aby sa naše názory začali rozprávať aj v parlamente, tak, aby sme raz už niečo konečne zmenili k lepšiemu. Áno! Chalaníte, keď vyrastete, tak môžete už s nami spolupracovať. Ja vás chcem poprosiť už iba na záver o jedno. Keď odídete z tohto stretnutia, nezabudnite na to, čo ste počuli, rozprávajte sa o tom ďalej. Je potrebné, aby naše myšlienky, ktoré sú mediálne blokované, aby išli ďalej cez celú republiku, aby sa o tom ľudia rozprávali, aby sme nakoniec naozaj dokázali spraviť to, že Fico nebude navždy premiérom, že nikto z týchto zradcov nebude navždy premiérom, že raz sa tu naozaj zmení vláda tak, že si budeme môcť povedať, že táto vláda sa stará o nás, sa stará o tých, ktorí chcú žiť slušne v slušnom štáte. Áno! Priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Lípania, východniari, stredoslováci, aj západniari, držte sa, nevzdávajte sa, musíme to vydržať, kým nedosiahneme zmenu. Kamaráti, na stráž! Na stráž! Kotleba je zmena!